Čaute ľudia, a ako vidíte, je to tak, Poppy Playtime 1. Takže tuto je tá továreň, je to jednotka. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A my dávame play. OK, new game. Samozrejme, tí, sa bojíte horoviek, tak nepozerať. Počkajte ticho. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy. And she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Ako to není v tom bez zvuku ľudia, to je proste tak tá hra, ako proste je to tak zle počuť. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl, just like you. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. Ľudia, ja sa vám priznám, ja som toto v živote nehral. Takže sorry, ak bude trošku nudno. Poppy Playtime. Find the flower. OK, mám nájsť. OK. Takže v tejto hre ide o to, že sa stratili zamestnanci a my vlastne išli sme do tejto továrne ako starý zamestnanec, tak myslím, že to je, akože sme ich prišli zachrániť. Ukáž. OK. Šprintovať nevie. Gift shop. OK, čo mám robiť? Co zobrať? Tak tu nechcem vedieť, čo sa stalo, to je... Dusík. Čo? Nie. Tak tu asi musíme ísť. Ukáž. Open the door, What? Počkaj. Security. Tu je taký panel. Či sa mám otvoriť, ako? Tam je náš grepek. Taký. Aha. Dobra, zle. OK, tak naťukám hociaka. Dobra. Asi už viem, ja som si tam všimol, lebo tuto... Ja som to všimol, tuto jazdil ten... To bol taký ten vláčik, že? Takže to je... zelená, ružová, žltá, červená. Zelená, ružová, žltá, červená. Zelená, ružová, žltá, červená. Hehe, boj. OK, tuto... Ryb. Víš? Tu máme kazardu. Grab. Ako to kebyže z tej Playtime je to normálne, tak ako... Neštežujem sa si ako objednať. To sa dáva akože. No tak akože toto je, musím mať riadna hračka. To by som akože chcel. Normálna reklama.
takže nabíjať si to. Tak toto nebola, ľudia, normálna reklama, to mi nehovor, že kámo, ty vieš utrhnúť človeku hlavu. Dávaj to šem. OK, táto mi ukázala, že fajn, OK. Takže teraz tu asi nepotrebujem nájsť, tak si ideme šemkráko. Dobre. Ale to musím... No počkaj, mám si nápad, toto nic sa nedá... Aha. Takže to je zelená kazeta. Sa musíme pozrieť tiež, počkaj. Počkaj chvíľu, že tuto by tak nemalo byť. Možno, ale inde som nevidel. Chcem vám ukázať všetko toto, takže... To nemá, ten vláčik. OK, tak zelenú neviem kde. Či to je tuto? Aha, ježiš, ja som slepý. Late. Čo je to? Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. Môžeme sa... toto naskenovať, že? Aha, šápem. Tak toto takto musíme naskenovať. Ľudia, legendárna postava. Huggy Wuggy. Proste ukáž. To je červenovka. Ok, tak toto som veľmi nechcel počúvať. Wait! Ne, čo robíš? To má akože... Ty si rivný. No tak ty ideš do pačice. OK. A to je tá užová. OK, to je túto tak. Ako to robí toto? Jop, toto som presne nechcel toto robiť, puzzly. Počuli si to. OK, chcem otvoriť. Neviem, čo tu mám robiť. Aha, počkaj. Aha, ja si chápem. Tak. Počkaj, tak okolo. Toto je slepák, OK. To je všetko. No už to svieti, tak asi už môžeme ísť. OK, ľudia, a ideme. OK. Jestli budem, že tak sa vylezie, tak kámo. Kam? Ježiš! Mám to otvoriť 3-4. Tak toto nie je normálne, kámo.
Červená ruka. Keď to má spadnúť. Ako tak toto je hračka roka, že to je takéto silné. Stačí. Nie, to som teraz tuto. OK, to baterky. Asi musím všetky pozbierať. Asi musím všetky batérie pozbierať, ako tak to vyzerá. Že tak neboli by tu len tak rozhádzané tie baterky všade. Tak toto je veľmi creepy, akože. Kde? Toto je jedna. Už mám všetky asi, nie? Či? Vidíte to? Tak to ne. Tak ne. Toto nemôžeme spraviť, kam. Toto nie. To bolo... Ja neviem ísť naspäť. What the heck? OK ľudia, ja to strihnem, kým sa zase stále prečo vôbec to všetko má robiť. Ježiš, už viem, počkaj, nemusím to strihnúť, OK, nemusím to strihnúť. OK, takže tuto. Absolútne nechcem vedieť, čo sa... Žltú nemám, to prčiť. Kde môže byť žltá? Tak ja ti ako neviem povedať, kde je žltá. A tam bol ten nechuťák. Tak ako to už je teraz jasné, že to nie je priateľ. Tak kámo... Vykračovať. Čupeť. Ale nepotrebujem čupeť, ja potrebujem akurát nájsť tú postihnutú žltú baterku. Tak ľudia, toto nerozumiem, ja netuším, kde je. Kokos, kde je? Tak akože ja... OK ľudia, ja vám to asi strihnem, keď ju nájdem, pretože toto bude fakt dlhé hľadanie. A nie, nemusím to strihnúť nájsť. Kráčo, to nemusím tam strihnúť, pretože medveď. OK, kámo, ľudia, tieto hry sú horové vtedy, keď proste máš first person, že vidíš ako na reálne. Máme druhú ruku, ľudia. Kámo, toto je ako dosť creepy hra. Čo robíš ty? Ty legieš, daj mi. Hop. Nope, a máme obidve ruky. Toto je, hej, toto je už druhým. A práve, ukáž? Prečo by som...
Nie, toto nechcem robiť. Toto sa mne nepáči. Toto sa mne nepáči. Prčiť. Ach jaj. OK ľudia, ak by ste mali, toto asi koniec tohto videa. Ak by ste mali také rady, tak mi prosím vás poradte, lebo teraz som fakt zmetený. Takže dúfam, že vám toto video páčilo, ak áno, tak poprosím o lajčik a uvidíme sa na budúce u Poppy Playtime. Neviem, kedy vyjde ďalšie video, ale uvidíme. Takže čus!